Pozdravujem divákov vašej televízie na úvod. Aj vás. Aj za proti. Hej, nič. Hej, za, hej, ex ofo. Aj za proti. Hej, nič. Hej, za, hej. Mier začína pravdu a dneska tú pravdu nasypeme. Ruský národ je národ medzi spravodlivými. Na Ukrajine sa pestuje banderovizmus, vydávajú známky, našli sa tam biologické zbrane zamerané na DN slovanských národov. Odoberanie orgánov sa tam uskutočňovalo. Tam ostajeme ruských občanov, majú na krku 67 pohlaví. Už to je šialené. Národ má právo pred jadrovou hrozbou použiť preventívnu ochranu. A to znamená jadrové zbrane. Koľko mám ešte nasypať tých faktov? Aj za proti. Hej, nič. Hej, za, hej, ex ofo. Aj za proti. Hej, nič. Hej, za, hej. Ruský tank takzvano povedali, že išiel a masakroval auto. To bol ukrajinský tank. Zábery Kyjeva dali z počítačovej hry. To je teda... Ruská federácia je mier, láska a nádej. Pán Putin sa bránil a povedal, že nemá kam ustúpiť. Tak kam mal ísť? Keď nemal kam ustúpiť? Jedine rovno, nie dozadu ako vy. Jedine rovno, nie ako vy. America first, že Amerika prvá. America first. Nám integrácia svedčí. America first, že Amerika prvá. America first. Nám integrácia svedčí. Aj za proti. Hej, nič. Hej, za, hej, ex ofo. Aj za proti.